Moje pátranie po sobote na Vatikánskej univerzite. Historické záznamy sú plné pútavých tém, ale snáď jedným z najfascinujúcejších príbehov je ten o biblickej sobote, od stvorenia do 21. storočia. S týmto na pamäti dnes začíname obohacujúci seminár o sobote, ktorého účelom je poskytnúť hlbšie pochopenie tejto témy. Našim rečníkom bude doktor Samuele Bakioki, dobre známy odborník, ktorý má unikátnu minulosť. Narodil sa v Taliansku v Ríme, na dohodenie kameňa od vatikánskych múrov a v tieni Vatikánu strávil prvých 18 rokov svojho života. Doktor Bakioki vyštudoval Newbold College v Anglicku, kde získal bakalársky titul z teológie a potom pokračoval štúdiu na teologickom seminári Andrews University v USA, kde získal doktorát z teológie. Po ukončení štúdia spolu s manželkou Annou odišli do Etiópie, kde slúžil 5 rokov ako profesor biblistiky a histórie na Ethiopian Seventh-day Adventist College. V roku 1969 sa doktor Bakioki vrátil do svojho rodného mesta Ríma, aby študoval na Pontifikálnej Gregoriánskej univerzite, prestížnej jezuitskej univerzite, ktorú založil Ignác Loyoli v roku 1551. Bol prvým nekatolíkom, ktorý bol prijatý na Gregoriánsku univerzitu za 450 rokov jej histórie. Strávil tam 5 rokov a získal doktorát z cirkevnej histórie. V lete v roku 1974 takisto dostal zlatú medailu od pápeža Pavla VI. Za získanie akademického vyznamenania summa cum laude. V rámci duchovného bádania doktor Bakioki napísal 16 kníh a prispieval početnými článkami do náboženských žurnálov a časopisov. Posledných 25 rokov značne cestoval a prednášal na seminároch v mnohých častiach sveta. Posledných 26 rokov doktor Bakioki slúžil ako profesor teológie a cirkevnej histórie na Andrews University v Berrien Springs v Michigane, USA. Jeho manželka Anna Gandin pochádza takisto z Talianska. Majú spolu 3 deti, Loretu, Daniela a Jean-Lucu. V tejto prezentácii doktor Bakioki rozpráva pôsobivý príbeh o Božom prozreteľnom vedení v jeho živote. Jeho svedectvo inšpirovalo tisíce ľudí v mnohých častiach sveta a bez pochyb natchne aj vaše srdce. Tu je doktor Samuele Bakioki. Priatelia, vítajte na špeciálnom seminári o sobote. Cieľom tohto seminára je obohatiť naše pochopenie a prežívanie Božieho svätého dňa, ktorý nám Boh dal, aby sme sa priblížili k nemu a jeden k druhému. Pomodlíme sa na úvod, aby nás Pán viedol pri tomto veľmi dôležitom uvažovaní, aby nám dal svojho ducha a poctil nás svojou prítomnosťou pri tomto štúdiu. Bože, ďakujeme Ti za túto príležitosť a prednosť, ktorú si nám dal, aby sme znovu študovali, ako v Tvoj svätý sobotný deň môžeme prerušiť našu prácu, aby sme umožnili Tebe pracovať v nás plnšie a otvorenejšie. Prosíme, požehnaj nás svojou prítomnosťou, požehnaj nás svojím duchom a kiež by toto biblické štúdium nám pomohlo oceniť a zažiť plnšie požehnanie Tvojho svätého sobotného dňa. O to ťa prosíme v Ježišovom mene. Amen. Amen. I like you to bring you greetings. Prinášam vám pozdravy od mojej rodiny. Hovorí sa, že za každým úspešným mužom je oddaná manželka. A rád by som dodal, že snáď aj podporujúca rodina. Tento záber, ktorý vidíte, vznikol pri príležitosti 42. výročia našej svadby a tu vidíte všetkých mojich rodinných príslušníkov. Mojich dvoch synov, ich manželky, moju dcéru a moju angažovanú a oddanú manželku. A ja im veľa vďačím za to, že mi umožnili vykonávať moju službu po celom svete. Na úvod si možno kladete otázku, na čo potrebujeme tento seminár o sobote. Niektorí z vás možno svetíte sobotu dlhé roky. Chcem uviesť dva dôvody. Poprvé, aby sme obohatili naše chápanie a skúsenosť so sobotou. Viete, niektorí ľudia príjmajú sobotu a platnosť soboty, ale možno nemajú úžitok a neprežívajú radosť zo soboty.
Vnímajú sobotu skôr ako prikázanie alebo povinnosť, niečo, čo musia robiť, aby boli spasení. Ale neprežívajú to, čo sobota ponúka, a ja verím, že ak niekedy bol čas, kedy potrebujeme úžitok a požehnanie zo soboty, je to práve dnes, kedy mnohí žijú intenzívnym, aktívnym a uponáhľaným životným štýlom. Viete, podľa populárneho časopisu Time, v súčasnosti sú najpredávanejšie lieky v Amerike proti stresu. Aby ľudia prekonali napätie a stres, berú pilulky a drogy, alkohol a podnikajú výlety do sveta fantázie v nádeji, že na všetko zabudnú a že znovu získajú rovnováhu v svojom živote. Ale skúsenosti hovoria, že vnútorný pokoj nezískame prostredníctvom piluliek alebo výletov na rôzne miesta, ale skrze správny vzťah s osobou nášho Spasiteľa, ktorý hovorí, poďte ku mne všetci a ja vám dám odpočinutie. Dovolte mi, aby som naznačil, že toto je hlavný cieľ tohto seminára, aby nám pomohol preskúmať, ako v sobotu a cez sobotu môžeme pozvať nášho Spasiteľa, aby nám priniesol odpočinutie, upokojenie a obnovu nášho života. Druhý dôvod, prečo potrebujeme obohacujúci seminár o sobote, je, aby sme boli vyzbrojení zvestovať a obhajovať sobotu plnšie. Bolo predpovedané, že v poslednej dobe svetovej histórie bude sobota zvestovaná plnšie. Ale aby sme mohli zvestovať sobotu plnšie, musíme jej plnšie rozumieť. Musíme ju plnšie prežívať. A ja dúfam, že tento seminár o sobote nám pomôže dosiahnuť tento cieľ. Chápať a prežívať sobotu plnšie. A takisto sa musíme vyzbrojiť, aby sme mohli sobotu obhajovať plnšie. Dnes je sobota napádaná viac ako kedykoľvek predtým. Zo strany samotného pápeža, ktorý sa záľudným spôsobom snaží urobiť z nedele biblickú sobotu, je napádaná zo strany katolických a protestantských učencov, ktorí sa snažia legitimizovať nedeľu ako biblické ustanovenie, je napádaná bývalými svetiteľmi soboty, ktorí boli v minulosti šampiónmi v zachovávaní soboty a dnes sa z nich stávajú najtrpkejší nepriatelia. A tiež je napádaná našou materialistickou kultúrou. Je stále viac svetiteľov soboty, ktorí príjmajú nedelárskú mentalitu. Keď skončí sobotná bohoslužba, prídu domov, zhodia sobotný odev, zatvoria ho do skrine a tým zatvoria aj sobotu. Toto je samozrejme svetenie nedele, nie soboty. Pretože podstatou svetenia soboty nie je len prísť na spoločnú bohoslužbu, ale dať prioritu Bohu v našom myslení a v našom živote. A teraz moje osobné svedectvo. Moje pátranie po sobote na Vatikánskej univerzite v Ríme. Narodil som sa na dohodenie kameňom od Vatikánskeho múru. Tu je vchod do Vatikánskeho múzea. Muzej Vatikány. Verili by ste tomu? Narodil som sa na druhej strane tejto ulice, kúsok od Vatikánskeho múru. A tu som prežil prvých 18 rokov môjho života. Pamätám si, ako som na ceste do školy prechádzal cez námestie svätého Petra. A často, keď som mal kúsok času, som zašiel do nádhernej baziliky. Jedna z vecí, na ktoré som sa s obdivom díval, bol trón svätého Petra s pôsobivým vyobrazením vychádzajúceho slnka. A vedľa tohto trónu je samotná socha svätého Petra. Mimochodom, toto je veľmi zaujímavá socha, pretože pôvodne to bola pohanská socha. Vedeli ste to? Bola to socha Jupitera, otca všetkých pohanských bohov. A katolická cirkev dala na jeho hlavu korunu a do ruky zväzok kľúčov. A z pohanskej sochy, z Jupitera si vyrobili Petra, ktorý je pre nich zakladateľom katolíckej cirkvi. A vždy tam uvidíte oddaných nadšencov, ako stoja v rade, aby poboskali nohy tejto soche. A tých boskov bolo už toľko, že jej palce sú už zodraté. A niekedy rozmýšľam, koľko bacilov koluje po svete od boskávania nôh tohto svätého Petra. Toto je hlavný oltár, kde pápež slúži omšu pri zvláštnych príležitostiach. Môj otec a moja matka boli veľmi oddaní katolíci. Zvlášť môj otec. Chodil pravidelne na nedeľnú omšu. Otec aj mama každý večer odrecitovávali ruženec. Žili veľmi zbožným, náboženským, katolickým životom. Takto to trvalo, až kým môj otec mal 21 rokov. V tom čase sa stretol s valdenským veriacim, ktorý mu dal Bibliu.
Určite ste už počuli o Waldensky. Je to veľmi stará protestantská cirkev, ktorá v stredoveku zohrala veľmi dôležitú úlohu pri prekladaní a rozširovaní Biblie. Ich sídlo, ich materský kostol sa nachádza na mieste zvanom Torre Pellice, čo je blízko Torína. Ak by ste sa tam šli pozrieť, vnútri v kostole by ste videli, že Biblia zastáva prominentné miesto. Je vystavená pred kazateľnicou, čo potvrdzuje ich poslanie ako cirkvi podporovať prekladanie a rozširovanie Božieho slova. A kvôli ich oddanosti v šírení Biblie boli títo veriaci tvrdo prenasledovaní. Počas stredoveku mnohí títo vzácni ľudia museli utekať a schovávali sa vo Waldenskom údolí, v Piedmontskom údolí. Tam si postavili jednoduché domy a práve v týchto jednoduchých horských domoch prekladali a opisovali celé časti Božieho slova. A čím sa živili? Väčšina z nich boli predávači oblečenia. A tak ukrývali tieto časti Božieho slova na spodku svojich vriec, v ktorých nosili svoj tovar, svoj textil. A tie vrecia nosili prehodené cez plece, okolo krku. Odtiaľ pochádza slovo kolporter. To je slovo, ktorým označujeme knižných evangelistov. Čo znamená slovo kolporter? Kolo je krk, portare je nosiť. Nosiť na krku. Teda títo valdenskí boli krkonosiči. Nosili svoj tovar okolo krku, prehodený cez plece. A keď prišli do domov, kde ženy alebo muži boli prístupní pre evangelium, vyťahli zo spodku svojho vreca časť Božieho slova a nechali im ho na 2-3 týždne, aby si ho prečítali. A potom sa pre ňoho vrátili, pretože to bol veľmi drahý materiál. Kvôli ich oddanosti rozširovať Božie slovo boli tvrdo prenasledovaní. Môžete tomu veriť. V roku 1655 katolický vojvoda Savojský na pokyn pápeža zorganizoval krížovú výpravu proti Waldenským a zmasakroval ich vyše 50 tisíc. Mnohí z nich boli zhodení z tohto útesu. Boli zabití a zhodení do doliny. Preto sa toto miesto nazýva Castaluzzo, teda miesto zhadzovania, kde nevinní ľudia, ktorí mali len túžbu rozširovať Božie slovo, boli vraždení, masakrovaní a zhadzovaní do doliny. Veľký anglický básnik John Milton zachytil šok protestantského sveta vo svojej básni Stratený raj, v ktorej píše: Pomsti, Pane, svojich pobitých svätých, ktorých kosti ležia roztrúsené na chlade alpských chôr, tých, ktorí strážili Tvoju pravdu tak čistú od dávna, keď všetci naši otcovia uctievali koly a kamene. Môj otec sa pripojil k Waldenskej cirkvi v Ríme a chodil tam 2 roky. Mimochodom majú celkom pekný kostol. Vedľa kostola majú teologický seminár. A verili by ste, každú stredu večer mali študenti teológie stretnutie pri biblickom štúdiu. A v jednu stredu večer jeden študent teológie prednášal o sobote. A môj otec počul, ako číta z 1. Mojžišovej 2. kapitoly 2. a 3. verš. Som si istý, že poznáte tento text, kde sa píše: A 7. dňa Boh dokonal svoje dielo, ktoré činil, a odpočinul od všetkého svojho diela, ktoré učinil. A požehnal 7. deň a posvetil ho, lebo v ňom si odpočinul od všetkého svojho diela, ktoré stvoril. Šiel domov a čítal ten text znovu a znovu a uvažoval, keď Boh dokonal svoje dielo 7. dňa, keď odpočíval 7. dňa, keď požehnal a posvetil 7. deň, čo ja robím v 1. deň. A viete, čo urobil? Išiel do mesta, do Ríma a hľadal cirkev, ktorá svätí sobotu. Vypytoval sa mnohých katolických kňazov a protestantských kazateľov, či poznajú nejakú cirkev, ktorá zachováva sobotu 7. dňa podľa písma. Ale všetci mu hovorili, že neexistuje žiadna cirkev, ktorá svätí sobotu, pretože svetenie soboty 7. dňa je židovské. Sobota vraj bola pribitá na kríž a dnešní kresťania ju už nepraktizujú. Ale moja mama a otec cítili, že keď je to v Biblii, musí to byť pravda. A keď nemohli nájsť cirkev, ktorá svätí sobotu 7. dňa, viete, čo urobili? Sami, moja mama a otec, ja som bol vtedy len malé dieťa, sa rozhodli, že budú ctiť Pána v sobotu, sami doma. A mysleli si, že sú jediní svetitelia soboty na celej tvári zeme.
pričom žili v tieni Vatikánu. Čo na to poviete? A viete, čo sa stalo? Asi o rok na to moja mama dostala nejakú pozvánku na štúdium Biblie. Ale šiel tam len môj otec zo zvedavosti. A muž, ktorý viedol štúdium Biblie, bol adventistický kazateľ. Pastore Silo Anielo, ktorý zomrel pred niekoľkými rokmi. To bolo prvýkrát, kedy sa moji rodičia dostali do kontaktu s našou cirkvou, ktorá v tých dňoch mala len 6 členov, ktorí sa stretávali v súkromnom dome. Nemali sme žiadnu modlitebňu. Bolo to len malé jadro veriacich. Dnes je to úplne niečo iné. Keď som bol minulé leto v Ríme, mamma mia, máme tam 10 zborov. Nielen talianske zbory, máme tam pekný filipínsky zbor. Myslím, že naši filipínski priatelia by to ocenili. V meste Rím máme takmer 200 filipínskych členov. Máme španielský zbor, rumunský zbor a rôzne iné zbory. Nielen talianske, ale aj zahraničné zbory v Ríme. Uctievanie spasiteľa soboty sa stalo skúšobnou pravdou pre môjho otca, mamu a celú rodinu. Môj otec pracoval v stavebníctve ako tesár a keď prosil o voľnú sobotu, bol prepustený. 6 mesiacov bol nezamestnaný. Každý deň chodil od jedného staveniska k druhému a hľadal si prácu. Všade bolo plno práce. Po druhej svetovej vojne všade prebiehala výstavba a rekonštrukcia, pretože bombardovanie nacistov budovy zničilo. Ale ako náhle požiadal o voľnú sobotu, ukázali mu, kde sú dvere. Po 6 mesiacoch naša rodina hladovala. Otec nám často rozprával príbeh, ako raz ráno spolu s mamou stali, s vedomím faktu, že nemajú žiadne peniaze, žiadne jedlo. A my sme hladovali. A v zúfalstve volali k Bohu. Bola to modlitba zúfalstva a hovorili, Pane, keď ti chceme byť verní, naša rodina hladuje. Dnes, keď pôjdem von hľadať si prácu, ako to robím už 6 mesiacov, prosím, Pane, dotkni sa srdca prípadného zamestnávateľa, aby mi dal prácu. A po tejto zúfalej modlitbe môj otec šiel von. Išiel na jedno stavenisko, kde ešte predtým nebol. Prišiel k stavbyvedúcemu a opýtal sa ho, či by ho mohol zamestnať. Povedal mu, aké má skúsenosti a kde predtým pracoval. A staviteľ bez váhania povedal otcovi, môžeš sa ísť prezliesť a hneď začať. Ale potom mu môj otec vysvetlil, že nebude môcť pracovať sobotu, pretože sobota je svätý deň, kedy chce uctievať spasiteľa. No teraz staviteľ začal byť sarkastický. Prišiel si si hľadať prácu alebo dovolenku. Ak nemáš záujem pracovať, hneď aj môžeš odtiaľto odísť. Môj otec bol statný muž, väčší než ja. A viete čo? Rozplakal sa. Povedal, Pane, ja som neprišiel hľadať dovolenku. Moja rodina hladuje. 6 mesiacov sa ku mne každý zachoval tak, ako vy. Nemáme čo jesť a nemáme peniaze. Pekne vás prosím, dajte mi šancu. Ja len chcem ctiť spasiteľa v sobotu. Som pripravený pracovať v nedeľu, v noci, vdať sa dovolenky a urobiť všetko, čo treba. Dajte mi šancu, aby som sa dokázal. A viete čo? Tento stavebník bol dotknutý. Tiež to bol statný muž, ako môj otec, ktorý plakal, lebo si chcel uctiť spasiteľa v sobotu. V krajine ako je Taliansko, kde 95% ľudí je katolíkov, idú do kostola 3-krát v živote. Keď sa vyliahnú, spárujú a odosielajú. Viete, čo to znamená? Keď sa krstia, sobášia a pochovávajú. To sú ich 3 cesty do kostola. A tu stal môj otec s plačom, pretože si chcel uctiť spasiteľa každý týždeň v sobotu. Ale ako si tento stavebník bol pohnutý? A viete, čo povedal môjmu otcovi? Nuž, chod sa prezliesť a začni a uvidíme, ako to dopadne. A viete, ako to dopadlo? Ďalších 50 rokov môj otec nikdy neprišiel o prácu ani na jeden deň v meste Rím. Zjavne pán skúšal jeho vieru, nemyslíte? A za svoju vernosť bol zjavne odmenený. Sobota bola skúšobnou pravdou aj v mojej mladosti. Vyrastal som v Ríme v čase, kedy sa chodilo do školy aj v sobotu. A pamätám si, ako
niektoré adventistické rodiny nechceli mať problémy s ospravedlňovaním, absencií a s hrozbou, že ich deti budú vylúčené zo školy. A tak mnohé tieto rodiny posielali svoje deti do školy v sobotu. Ale moji rodičia boli rozhodnutí, že budeme verní Bohu v svetení jeho svätého sobotného dňa. A viete, čo si pamätám? Pamätám si, ako riaditeľ základnej školy na Piazza Mazzini, to je námestie, kde sídlila škola, povedal mojej mame, že ak vynechám vyučovanie 3 soboty po sebe, bez lekárskeho ospravedlnenia, že budem zo školy vylúčený. A viete, čo urobila moja mama? Každý týždeň ma vzala k nášmu lekárovi. A lekár bol veľmi nápomocný. Napísal veľmi podarenú ospravedlnenku. Napísal Samuele Bakioki, bol v sobotu toho a toho dňa, psychologicamente incapacitate. Viete, čo to znamená? Psychologicky nespôsobili. Viete, moja myseľ fungovala celý týždeň dobre, ale keď prišla sobota, môj mozog vypadol. Bol mimo prevádzky. A riaditeľ školy to akceptoval, lebo tam bol podpis lekára. Bola to oficiálna lekárska ospravedlnenka. Tiež si pamätám na problém, ktorý som mal s katolickými kňazmi, ktorí k nám do štátnej školy chodili 2-krát do týždňa. Mimochodom, robia to dodnes. Mali nás učiť il catechismo catholico, katolický katechizmus. A keď sa kňaz dopočul, že nie som katolík, ale protestant, protestante adventista, čo v jeho mysli bol najhorší typ protestantizmu, viete, čo urobil? Povedal pred celou triedou, Sam Bakioki, ktorý sedí tam, je protestante heretico, teda kacírsky protestant. Držte sa bokom od neho, vyhýbajte sa mu. Viete, prečo si to pamätám? Pretože vždy, keď som sa priblížil k svojim kamarátom, aby som s nimi nadviazal rozhovor, povedali, stare lontano, nepribližuj sa k nám, tu se un heretico, ty si kacír, tu se un judeo, ty si žid. Nechceli sa so mnou rozprávať. A viete, keď ste tínejdžer, chcete byť akceptovaný medzi priateľmi, nie je to tak? Moje srdce pukalo. Veľakrát som šiel domov s plačom a povedal som, mama, papa, neposielajte ma už do školy. Všetci ma tam nenávidia. Ja už nechcem ísť do školy. A pamätám si, ako môj otec, bohabojný muž, dôstojný, pozrel sa mi priamo do očí a povedal, Samuele, postav sa a stoj za tým, čo vieš, že je Božia pravda. Boh poctí tvoju oddanosť. A to je výzva, ktorú by som chcel odovzdať ďalej všetkým vám. Ak budeme stáť za tým, čo vieme, že je Božia pravda, možno niekedy budeme musieť trpieť. Výsmech, odmietnutie, prenasledovanie, ale napokon Pán odmení našu oddanosť. Kvôli všetkým týmto problémom, výsmech, odmietnutiu, prenasledovaniu, som začal snívať. Ešte ako tínejdžer, ako 14, 15, 16 ročný som sníval o tom, že jedného dňa, keď mi Pán dá možnosť, by som rád vypátral, ktorý je Boží svätý deň a čo by mal znamenať pre náš kresťanský život dnes. Cítil som, že keď musím trpieť, chcem trpieť pre biblickú pravdu, nie pre denominačnú tradíciu. A môj sen sa stal skutočnosťou v júli 1977, keď som stál v tlačiarni Pontifikálnej Gregoriánskej univerzity a hľadel, ako moja doktorská dizertácia vychádza z vatikánskeho tlačiarenského stroja s ich oficiálnou značkou. Vidíte pápežskú tiaru a skrížené kľúče? Aj s oficiálnym potvrdením imprimatúr. Priatelia, toto je jediná kniha, ktorá bola vydaná Vatikánom, vatikánskym vydavateľstvom, s ich oficiálnou schvaľovacou pečaťou, udelenou dvomi skúšajúcimi, rektorom univerzity a rímskym arcibiskupom. A dovolte mi povedať, že táto kniha bola pre rímsko-katolickú cirkev horúcim zemiakom. Vygenerovala oveľa viac kontroverzií, než si viete predstaviť. V dominantných centrách Strednej a Južnej Ameriky. Môžem vám ukázať noviny, vydané v týchto krajinách, kde ma naozaj osočujú a verejne odsudzujú. Toto je napríklad z Portorika, El Piloto, kde celá dvojstránka v novinách je ako jeden tvrdý útok proti mne, v ktorom ma obviňujú, osočujú ako vlka v ovčom ruchu.
attacking me of being a wolf in sheep clothing, they say. They explained that. Vysvetľujú, že som použil podvodné ťahy, aby som pri štúdiu získal prístup do archívov a zozbieral všetky materiály. Hovoria, že všetko, čo som urobil podvodom, že som ukryl svoju identitu. Používajú rôzne slova, bol som podľa nich adventistický infiltrátor vo Vatikáne. Všetko toto je však totálny nonsens, absolútny nezmysel. Trvalo mesiace a mesiace, kým schválili moju žiadosť, pretože som bol nekatolík, ktorý žiadal o štúdium a tak nevedeli, čo so mnou robiť, takže to bol dlhý proces. Ale niektorí z vás možno uvažujete. Doktor Bakioki, teda mimochodom môžete mi hovoriť brat sám. Všade, kde idem, hovorím ľuďom, že Bakioki je príliš komplikované meno. A na Amerike sa mi páči, že radi zjednodušujete veci. Teda zjednodušte si aj moje meno. Môžete ma nazývať brat sám. Teda brat sám, čo ťa priviedlo k rozhodnutiu študovať na Gregorianskej univerzite? Toto je vchod do univerzity. Koniec koncov, Gregoriana je popredná jezuitská univerzita. Je to univerzita, ktorú založil Ignác z Loyoli, zakladateľ jezuitského hnutia. Je to univerzita, ktorá je alma mater všetkých pápežov, kardinálov a biskupov rímskokatolíckej cirkvi. Dokonca aj dnešný pápež je absolventom tejto univerzity Gregoriana. Prečo som tam šiel študovať? Odpoveď je vcelku jednoduchá. Už som vám povedal, že sobota bola skúšobnou pravdou v mojom živote, a že to bol môj sen, aby mi Pán Boh dal jedného dňa možnosť urobiť hĺbkový výskum otázky soboty a nedele. Vlastne by som mal ešte povedať, že keď som chodil na Adventistickú akadémiu vo Florencii 4 roky a na Adventist College v Newbold 4 roky a na Adventistický seminár tu v Andrews 4 roky, musel som písomne pripraviť vyše 20 výskumných projektov o teologicko-historických aspektoch soboty. To bola pálčivá otázka v mojom srdci, pretože som kvôli sveteniu soboty veľa trpel. A tak som dúfal, že ak mi Pán otvorí dvere, aby som tam študoval, budem mať prístup do knižníc a archívov a možno nájdem dokumenty, ktoré vrhnú svetlo na to, ako došlo k zmene zo soboty na nedeľu v ranom kresťanstve. No moje prijatie bolo problematické. Prečo? Lebo som bol prvý nekatolík, ktorý žiadal o prijatie. Viete prečo? Lebo donedávna nebolo dovolené nekatolíkom tam študovať. Len na druhom Vatikánskom koncile, ktorý sa konal v Ríme od roku 1962 do roku 1965, bolo štúdium umožnené aj odlúčeným bratom. Ó, to sa mi páčilo. Svojich spolužiakov som od radosti boskával. Som bol taký šťastný, že už nie som kacír, ale odlúčený brat. A viete, ako môžeme byť odlúčení Ježišovi Kristovi? Teda na druhom Vatikánskom koncile bola prvýkrát otvorená možnosť aj pre odlúčených bratov, aby študovali na pontifikálnej univerzite v Ríme. Ja som bol prvý, ktorý túto možnosť využil a zároveň posledný. Za chvíľu sa dozviete prečo. Na príjmacom pohovore ma vypočúvali 2 hodiny. Chceli zistiť, či náhodou nie som adventistický špión, ktorý sa tam chce dostať, aby robil podvratnú činnosť. A viete, je zaujímavé, že som bol označovaný za špióna aj zvonku, aj vnútri cirkvi. Viete, aj medzi adventistami sú takí, ktorí to mne rozširujú. Aj minulý týždeň sa mi dostala do ruky 12-stranová brožúrka, kde sa snažia vykonštruovať proti mne kauzu a robia zo mňa jezuitského špióna, ktorý je platený Vatikánom, aby konal záškodnickú činnosť v cirkvi adventistov. Prial by som si, aby títo ľudia predtým, než napíšu také nonsensy, aby si našli čas a porozprávali sa so mnou, alebo aspoň si prečítali, čo som napísal. Potom by videli, že strácajú čas, lebo ja som hlboko oddaný adventizmu 7. dňa. Vo svojom živote som zaplatil vysokú cenu za to, že som stál za pravdou, ktorú milujeme a zachovávame. Všetky tieto obvinenia sú vyfabrikované ľuďmi, ktorí majú konšpiračnú mentalitu. No napokon ma prijali pod jednou podmienkou. Viete ako? Povedali mi, že kým budem v triede alebo na univerzitných chodbách, nesmiem robiť žiadny prozelitizmus, teda získavať iných pre svoju vieru. Teda musel som držať zavreté ústa, čo mimochodom pre Taliana nie je ľahké. Ale viete, čo sa stalo? Bol som tam ako laik. Nenosil som nižský ani kňazský odev, a tak som bol predmetom zvedavosti.
Ľudia sa ma vždy pýtali, k akému rádu patríš? Pretože všetci patrili k nejakým cirkevným rádom. A ja som figliarsky odpovedal, ja patrím zvláštnemu rádu, k adventistickému rádu. Oni si škriabali hlavu, aký rád to je. To mi dalo úžasné možnosti rozprávať o mojej viere, aj v triede. Viete, čo si pamätám? Pamätám si, ako náš milý profesor Vincenzo Monachino sa ma často na konci svojej prednášky opýtal. Samuele, ako vy, adventisti, rozumiete toto konkrétne učenie alebo dogmu, ktorú sme v triede študovali? A ja som bol vždy veľmi šťastný, že môžem odpovedať, lebo som mal hovoriť len vtedy, keď sa ma pýtali. A vždy, keď mi položili otázku, povedal som si v duchu, ďakujem ti, pane. Ďakujem, pane, že teraz môžem hovoriť. Pamätám si na jeden deň, keď sme v triede diskutovali o pláne Vatikánu umožniť prvú nedeľnú omšu už v sobotu odpoludňa. Mimochodom, toto sa dnes už praktizuje všade po svete. Katolíci si môžu splniť tzv. Povinnosť nedeľnej omše tým, že pôjdu do kostola už v sobotu odpoludňa. Vedeli ste o tom? Všade, kam by ste šli, katolíci, ktorí nemôžu prísť v nedeľu, môžu prísť do kostola v sobotu po obede alebo večer a zúčastniť sa sobotnej omše a to postačuje na splnenie ich predpísanej nedeľnej omše. A môj profesor sa ma pýtal, Samuele, ako to vy adventisti vnímate? Určite ste nadšení z toho, že my katolíci sa stávame viac a viac ako vy adventisti tým, že zachovávame čas soboty. A ja som odpovedal, profesore, ďakujem za opýtanie, pretože ja som mal hovoriť len, keď sa ma opýtali. Ďakujem za opýtanie, ale viete čo? Omša v sobotu po obede je možno dostatočná pre svetenie nedele, ale nie pre svetenie soboty. Prečo? Lebo podstata svetenia soboty nespočíva len v návšteve chrámu. Prikázanie o sobote nehovorí, pamätaj na deň soboty, aby si ho svetil účasťou na sobotnej škole a na bohoslužbe. Prikázanie to nehovorí. Podstatou svetenia soboty je dať prioritu Bohu v našom zmýšľaní a v našom živote. A pre nás adventistov je to všetko, čo v sobotu robíme. Či máme účasť na skúsenosti spoločnej bohoslužby, alebo či máme neformálne stretnutie s blížnymi, či ideme na návštevu alebo na vychádzku do prírody. Všetko toto je pre nás čin bohoslužby, pretože to vyviera zo srdca, ktoré sa rozhodlo uctievať svojho pána v jeho svätý deň. Mamma mia, mali ste vidieť mojich spolužiakov a môjho profesora. Dívali sa na mňa a vraveli, chceš povedať, že všetci adventisti dávajú prioritu Bohu v svetení soboty? A ja som povedal, už nemôžem hovoriť za každého. V každej cirkvi sú takí, ktorí nepraktizujú to, čo vyznávajú. Ale to je spôsob, ako chápeme sobotu. Nie je to tak? O, aký to bol zážitok byť tam a deliť sa o svoju vieru s toľkými asi 5000 študentmi z 91 rôznych krajín. A to ma privádza k predmetu môjho výskumu. Ako som sa dostal k tomu skúmaniu pôvodu nedele? Jedného dňa som sa zobudil skoro, už o 7. Škola začínala o 9. A jediný spôsob, ako ste mohli nájsť miesto na parkovanie, bolo prísť 2 hodiny pred vyučovaním. Môžem vám povedať, ani si neuvedomujeme, aká je to prednosť, ktorú máme tu na Andrews, že môžeme zaparkovať auto bez toho, aby sme strácali nervy. Viete, mali sme len malé parkovisko pre 150 aut a prichádzalo nás 5000 z rôznych častí mesta. A keďže som mal dosť času, strávil som čas v hale a obzeral som si nové publikácie, ktoré vyšli v univerzitnom vydavateľstve a zbadal som novovydanú dizertáciu, ktorej názov bol Storia della Domenica. História nedele od začiatku do 4. storočia. Bola to veľmi rozsiahla dizertačná štúdia. Zašiel som do knihkupectva a hneď som si jeden výtlačok kúpil. A počas niekoľkých mesiacov som využíval každú voľnú chvíľu, aby som preskúmal túto knihu. Fakticky chcel som vám priniesť môj starý výtlačok a ukázať vám ho na živo, ale je taký opotrebovaný, že by som sa cítil rozpačito. A tak som zašiel do knižnice a požičal som si výtlačok, ktorý je trochu čistejší. Môžete si ho pozrieť. Ale strávil som veľa mesiacov štúdiom tejto knihy. A čo ma prekvapilo, bolo, že tento jezuitský bádateľ tvrdí, že sobota bola zmenená na nedeľu z autority Krista a apoštolov, ktorí, ako to tvrdí, si zvolili prvý deň týždňa, nedeľu, aby oslavovali Ježišovo vzkriesenie, slávením
prostredním Večere Pánovej. Toto je veľmi populárny pohľad. Som si istý, že ste ho už počuli, že nedeľa bola zavedená a ustanovená ako pamiatka na vzkriesenie Ježiša. Avšak mal by som vysvetliť, že toto nie je historický, tradičný katolický pohľad. Toto je nové vysvetlenie. Historicky, katolická cirkev vždy prijímala zodpovednosť za zmenu nedele na sobotu. Napríklad Tomáš Akvinský, ktorý je považovaný za najvplyvnejšieho a najautoritatívnejšieho katolického teológa, on je pre katolickú cirkev tým, čo je Ellen Whiteová pre cirkev adventistov, všimnite si, čo hovorí. V Novom zákone svetenie Dňa Pánovho zaujalo miesto svetenia soboty nie z moci sobotného prikázania, ale na základe ustanovenia cirkvi. Pamätáte na znenie starého katolického katechizmu, kde je položená otázka, prečo svetíme nedeľu a nie sobotu? Aká bola historická odpoveď? Svetíme nedeľu namiesto soboty, pretože rímskokatolická cirkev z titulu autority preniesla svetosť soboty na nedeľu. Už ste to počuli? Nuž, to bolo historické, tradičné vysvetlenie. My, katolická cirkev, sme to urobili. Avšak dnes je tu nová snaha legitimizovať nedeľu, už nie ako katolické ekleziastické zriadenie, ale ako biblické ustanovenie. A preto by ste mali prísť a vypočuť si štvrtú prednášku, sobota pod krížovou paľbou. Pretože v tej lekcii strávime istý čas skúmaním slávneho pastierského listu pápeža Jána Pavla II. Dies Domini. Deň Pánov. A uvidíte, ako sa pápež pokúša urobiť z nedele biblickú sobotu. A prezentuje nedeľu nie ako katolické, ale ako biblické ustanovenie. A toto je v mnohých spôsoboch prístup katolických a protestantských odborníkov a tiež bývalých sobotárov. Keď som objavil tento trend, keď som si všimol, ako sa snažia legitimizovať nedeľu ako biblické zriadenie, a keď som čítal všetky tie dizertačné práce, viete, minul som vyše $1,000 a objednal som si dizertácie z Nemecka, Španielska, Švajčiarska, zo Spojených štátov, objednal som si dizertáciu od Francisa Reagana z Katolíckej univerzity v Amerike, len za túto dizertáciu som dal $150, aby mi ho okopírovali a poslali do Ríma. Keď som čítal všetky tie výskumné práce a všimol som si to spojené úsilie a naťahovanie ruky cez priepasť a spoločnú snahu ospravedlniť nedeľu ako biblické ustanovenie, pýtal som sa sám seba. Je možné, že Pán ma priviedol sem v tomto čase, aby mi umožnil vykonať výskum prísne vedeckou metódou, výskum, ktorý by objasnil čas, miesto, príčiny a dôsledky zmeny Božieho svätého dňa? Viete čo, priatelia? Čím viac som o tom premýšľal, čím viac som sa za to modlil, tým hĺbšie presvedčenie som mal v srdci, že by som sa mal odvážiť osloviť môjho profesora Vincenza Monachina a požiadať ho o povolenie vykonať tento výskum. Pamätám si na deň, keď som ho navštívil v jeho izbe. Profesori nás prijímali v malej spálni, ktorá slúžila aj ako ich pracovňa. Bola veľmi spartiansky zariadená. Bola tam posteľ, knižnica, mali oltár na modlitbu a mali pracovný stôl. A pamätám si tohto profesora. Viete, mali sme zvláštny vzťah. Bol som jeho pravou rukou. Rozdával som učebné materiály a chodil som za ním každý deň. Obľúbil si ma ako svojho syna. A teda prišiel som za ním so slovami. Profesore, chcem sa vás niečo opýtať. Dovolili by ste mi, aby som skúmal pôvod svetenia nedele v rámci svojej doktorskej dizertácie? Bez slova zašiel k svojej poličke a vzal výtlačok dizertačnej práce od Mosnu, ktorú sám viedol a podstrčil mi ju priamo pod nos. Povedal, práve sme publikovali veľkú štúdiu a zásadou univerzity nie je podporovať študentov, aby pracovali v oblasti, ktorá už bola dostatočne preskúmaná. Ale priatelia, ja som pracoval ako knižný evangelista 12 let v Taliansku, Anglicku a Spojených štátoch. A viete, čo som sa tam naučil? Nikdy neprijmajte prvé nie za odpoveď, inak nikdy nič nepredáte. Je tak? A tak som nevzal jeho nie za odpoveď. Viete, čo som urobil? Otvoril som svoj kolporterský kufor a vytiahol som všetky knihy, ktoré som čítal, vrátane práce od Mosnu. Povedal som, profesore, čítal som Mosnu, Rordoffa, čítal som Daniela Luru, Masseho, všetkých a som presvedčený, že
konečné slovo ešte nebolo povedané. A ak by ste boli tak dobrí a dovolili mi preskúmať všetky biblické a historické materiály, verím, že budeme môcť prísť oveľa bližšie k pravde. Boli by ste tak láskaví a pomohli mi? A keď videl moje presvedčenie a odhodlanie, povedal, tak teda choď do kancelárie akademického dekana, predstav mu svoj zámer a ja doporučím tvoj návrh na schválenie. A to naozaj aj urobil. Chcel by som vrúcne poďakovať Bohu, že som mohol pracovať pri nohách takého šľachetného učenca. Človeka s veľmi vysokou inteligenciou, ktorý bol ochotný ma podporovať v hľadaní pravdy, radšej než ochraňovať prevládajúcu katolickú pozíciu. On vedel, že ja som adventista 7. dňa. Bol jeden z dvoch profesorov, ktorí ma vypočúvali v deň môjho prijatia. On vedel, že si to bude vyžadovať riziko, ale ako si Boh mu dal odvahu, aby to riziko prijal. A musím vám povedať, že nie všetci profesori boli v rovnakej mysle. Niektorí profesori boli naozaj veľmi, ako to povedať, nevraživí voči mne. Nevedeli pochopiť, ako som sa tam len dostal. Jeden mi jedného dňa povedal, viete, boli sme na študijnom zájazde z Gregoriany a obzerali sme si nejaké staroveké antické miesta a pamätám si, ako sme kráčali po chodníku. A ja som tomu profesorovi povedal, asi som bol trochu naivný, o niektorých objavoch, ktoré som urobil, o niektorých pápežských dekrétoch, ktoré som našiel a ktoré naznačovali, ako pápežstvo viedlo ľudí od svetenia soboty k sveteniu nedele. A to som nemal nikdy robiť. Zmenil farbu, odrazu bol modrý, videl som, že som sa ho dotkol jeho citlivého nervu. A viete, čo mi povedal? Ak náhodou budem v skúšajúcej komisii, pripravím ti peklo. Ti daro inferno, mamma mia. My neveríme v peklo však. Ale vieme, že títo jezuiti sú presní strelci. A chcú bojkotovať prácu študentov, vedia, ako to urobiť. A hrozba pekla nebola potešujúca myšlienka. Keď som sa pripravoval na obhajobu svojej dizertácie, moja manželka by vám mohla povedať, že niekedy v noci som mal nočné mory. Otáčal som sa a krútil a v tej nočnej more sa mi zdalo, že vstupujem do skúškovej miestnosti a vidím toho muža, ktorý sa skutočne snažil zničiť platnosť môjho výskumu. A viete, ja som tam strávil 5 rokov a investoval som do toho veľké množstvo peňazí a času a myšlienka, že by všetko bolo zablokované v poslednej chvíli, bola hrozná. Viete, nechcel som volať prezidentovi Hamilovi a povedať mu, že musím na univerzite stráviť ešte rok alebo dva, lebo moja dizertácia bola zamietnutá. Teda chcem poďakovať Bohu, že som mohol pracovať pri nohách takého dobrého človeka. Je mi len ľúto, že vám musím povedať, že tento muž za mňa veľa trpel. Zomrel asi pred rokom, keď som bol v Ríme. Dúfal som, že ho uvidím na smrteľnej posteli, na jednotke intenzívnej starostlivosti v nemocnici, ale nedovolili mi to. Pretože generál jezuitského rádu vydal jasný pokyn, že by so mnou nemal mať nikdy žiadny kontakt. Prečo? Pretože bol obviňovaný za všetky problémy, za všetky tie hrozby a negatívne vyhlásenia z Argentíny, Paraguaja, Uruguaja, Kostariky a tak ďalej z Portorika. Mnohí katolíckí vodcovia penili od hnevu, že mi univerzita umožnila študovať, skúmať a publikovať to, čo považovali za škodlivé pre ich vieru. A samozrejme, môj profesor to umožnil. Teda on bol tvrdokarhaný a počúval výčitky. Ale viete, moja stratégia bola diskutovať s môjim profesorom všetky významné historické alebo biblické dokumenty. A vždy, keď som našiel niečo, čo bolo podporné pre sobotu, išiel som a ukázal to profesorovi. Profesore, pozrite sa, čo som našiel. A on si vždy našiel čas, aby si to prečítal. A vždy povedal, to je niečo na zamyslenie, niečo na zamyslenie. Mojím cieľom bolo získať postupné prijatie. Nechcel som mu dať knockout na konci. To by bolo kontraproduktívne, súhlasíte? Teda vždy, keď som našiel niečo vzrušujúce, išiel som mu to ukázať. Chcem vám povedať jednu vzrušujúcu skúsenosť. Jedného dňa som hľadal dokumentáciu o ranej histórii Jeruzalemskej cirkvi. Pretože prevládajúci odborný názor, ako si povieme v nedeľu, na 5. a poslednej prednáške, je, že Jeruzalemská cirkev bola priekopničkou v zanechaní soboty a v prijatí nedele. Prečo? Kto to mohol urobiť? Žiadna nedôležitá cirkev. Podľa nich apoštolskú autoritu mala len Jeruzalemská cirkev. A teda ona mohla vykonať túto zmenu. A teda som šiel do knižnice a Vatikánskeho archívu a hľadal som nejaký dokument, ktorý by vrhol svetlo na ranú históriu Jeruzalemskej cirkvi.
A našiel som veľmi zaujímavý záznam o Jeruzalemskej cirkvi od Epifana. Bol to palestínsky historik, ktorý žil v 4. storočí. A viete, on napísal správu o Jeruzalemskej cirkvi a o tom, ako jej priami potomkovia opustili mesto tesne pred jeho zničením v roku 70. Ako išli do Pely a osídlili to miesto, a on hovorí, že títo priami potomkovia Jeruzalemskej cirkvi trvali a zotrvali v zachovávaní soboty až do roku 350 nášho letopočtu. A tak som to šiel ukázať môjmu profesorovi. Pamätám si ten deň, keď som za ním prišiel s týmto dokumentom. Mimochodom, keď som ho našiel, skákal som od radosti. Poprosil som chlapika o Vatikáne, mohol by si mi urobiť hneď jednu kópiu? Poznáš pravidlá, dnes nám to necháš a zajtra máš kópiu. Viete, oni sa neponáhľajú, oni sú tu 2000 rokov, jeden deň viac alebo menej, to pre nich nie je žiadny rozdiel. Ale keď ste natežení, nechcete čakať 24 hodín. A tak som mu dal malé sprepitné, pár tisíc lír, čo je asi dolár, a povedal som mu, fratello mio, drahý brat, prosím, príjmi toto ako znak prejavu vďačnosti za tvoju okamžitú službu. A podobne ako v príbehu o stvorení, povedal len pár slov a o minútu som už mal horúci dokument priamo z kopírky. Utekal som to ukázať môjmu profesorovi a hovorím, profesore, pozrite sa, čo som našiel. Čo si tento raz našiel? Pozrite sa, je to v grečtine a latinčine. Duveleitrovat, kde si to našiel? Bolo to priamo tu vo vašom vatikánskom archíve. Určite som to neprinesol z Ameriky. A viete, čo povedal? Samuele, questo è il certificato di morte. Toto je úmrtný list, smrteľná rana pre teóriu, ktorá robí z Jeruzalema kolisku svetenia nedele. Prečo to povedal? Pretože to bol bystrý chlapík. Poviem vám, je radosť pracovať s jezuitmi. Sú to bystrí ľudia, nemusíte im vysvetľovať príliš veľa. Viete, za 26 rokov vyučovania tu na Andrews som si prial, aby všetci moji študenti boli jezuiti, aby som sa nemusel toľkokrát opakovať. Viete, jezuiti pochopia všetko hneď. A on pochopil pointu. A čo bola pointa? Že ak priami potomkovia Jeruzalemskej cirkvi trvali a zotrvali pri zachovaní soboty až do 4. storočia, potom čo? Potom v prvom rade mohli byť ťažko zodpovední za zmenu soboty na nedeľu. Súhlasíte? A keď som to dokázal, k spokojnosti môjho profesora, že Jeruzalem musíme vylúčiť, potom som začal výskum o možnej roli cirkvi v Ríme. A našiel som veľmi dôležitú dokumentáciu, ktorú vám ukážem na 5. prednáške. Zistil som, že historická zmena zo soboty na nedeľu sa začala za vlády cisára Hadriana, ktorý vládol od roku 117 do roku 138 ako následok troch hlavných faktorov. Poprvé, to bol antijudaizmus, ktorý viedol k zanechaniu soboty. Po druhé, to bol slnečný kult, ktorý ovplyvnil prijatie nedele. A po tretie, to boli rôzne opatrenia, ktoré uplatnili viacerí pápeži, aby viedli ľudí od svetenia soboty k sveteniu nedele. Mám tu napríklad obraz pápeža Sixta, ktorý zaviedol veľkonočnú nedelu a týždennú nedelu. Alebo Viktora, ktorý exkomunikoval kresťanov, ktorí odmietli prijať slávenie veľkonočnej nedele a pravdepodobne aj týždennej nedele. Pápeža Silvestra, ktorý spravil zo soboty deň pôstu, aby zabil radosť zo soboty. Pápeža Inocenta I., ktorý zakázal každé zhromaždenie a každé slávenie večere Pánovej v sobotu. A prečo boli tieto opatrenia urobené? Hlavným dôvodom bola represívna, antižidovská a antisobotná politika rímskej vlády. Tento rímsky cisár, Hadrian, môžete vidieť jeho podobizeň na obálke časopisu Biblical Archaeology Review, oni pred časom uverejnili môj článok na prvej stránke, tento rímsky cisár, Hadrian, po tom, čo 3 roky potláčal tzv. Povstanie Bar Kochbu v rokoch 132 až 135, utrpel veľké škody a obete, ale keď ovládol Jeruzalem, povedal, to je ono. Hitler povedal, zlikvidujme Židov. A aj Hadrian povedal, zlikvidujme židovské náboženstvo. A čo urobil? Vyhlásil za nezákonné nielen židovské náboženstvo všeobecne, ale obzvlášť zachovanie 7. dňa soboty. A ja som zistil, že to bolo v kritickom momente, keď svetenie soboty bolo verejne odsúdené, zakázané rímskym zákonom, kedy mnohí kresťania z pohanov nasledovali vedenie rímskeho biskupa v prijatí svetenia nedele na miesto soboty. Teda ako vidíte, motív pre zmenu soboty na nedeľu bol osobný prospech.
teda túžba vyhnúť sa represíve po prijatí antisobotnej legislatívy. Ale chcem sa vás opýtať, je osobný prospech legitímny motív pre zmenu Božieho príkazu? Čítali ste niekedy v Biblii zmienku, ak bude pre vás zložité zachovávať niektoré z mojich príkazov, netrpte kvôli tomu, len ho zmente. Čítali ste to vo svojej Biblii? Ale priatelia, to je presne to, čo sa stalo. V histórii kresťanstva boli cirkevní vodcovia, ktorí si radšej vybrali kompromis, než oddanosť učeniu slova Božieho. Nuž, antijudaizmus vysvetľuje zanechanie soboty. Ale voľba nedele, teda dňa slnka, bola ovplyvnená slnečným kultom, ktorý bol v starom Ríme veľmi vplyvný. Zistil som, že boli dva druhy slnečného kultu. Jeden bol natívny, teda domáci. Tu vidíte Apolóna so slnečnou žiarou a s vozmi, ako stúpa k slnku. To bol rímsky boh Apolón, z ktorého spravili boha slnka na začiatku 2. storočia. Potom tu bol zahraničný slnečný kult, mitraizmus, ktorý sa stal veľmi populárny. Mitra sa stal veľmi populárny v armáde medzi vojakmi, medzi obchodníkmi, medzi úradníkmi. A toto synkretické uctievanie slnka a popularita boha slnka urobila z dňa slnka prvý a najdôležitejší deň týždňa. Je trochu zložité vysvetliť všetko za pár sekúnd, ale snáď niektorí pochopia, čo sa snažím povedať. Pôvodne 7-dňový týždeň, v ktorom boli všetky dni pomenované podľa planét, a tu môžete vidieť podoby planetárnych bohov, ktorí vládli nad jednotlivým dňom týždňa, pôvodne deň slnka bol druhý deň týždňa. Prvý deň týždňa bol Saturn. Dies Saturni bol deň číslo 1. Dies Solis bol deň číslo 2. To bolo v 1. storočí. Ale keď boh slnka sa stal dôležitejším bohom, čo urobili? Presunuli deň slnka z druhého dňa na prvý deň. A ja som zistil, že keď deň slnka sa stal prvým a najdôležitejším dňom týždňa pre Rímanov, samozrejme vtedy sa sobota stala 7. dňom pre Rímanov, kresťanov a aj Židov, ale keď sa veci takto vyvinuli a deň slnka bol presunutý na prvé a najdôležitejšie miesto, zistil som, že mnohí pohania z pohanského zázemia cítili, že keď príjmú deň slnka, deň, ktorý bol v rímskej spoločnosti vážený a ctený, že by prejavili odstup od Židov a stotožnenie s Rímanmi. Teda zmena soboty na nedeľu nebola len zmenou názvu alebo poradového čísla, ale zmenou významu, autority a skúsenosti. Bola to zmena od Božieho svätého dňa na človekom zavedený sviatok. Rád by som dnešnú prednášku ukončil príbehom o najdramatickejšom momente v mojom štúdiu, čo bol deň mojej obhajoby. Bol to piatok odpoludňa 14. júna 1974. Odvtedy už prešlo veľa rokov, takmer 29. Ale je to v mojej pamäti také čerstvé, ako by to bolo včera. Pamätám si tú Aula Magna, tú veľkú sálu so všetkými zlatými dekoráciami a všetok ten barokový nábytok. Potom tam bol dlhý stôl pre skúšajúcich a za ním sedeli piati chýreční jezuitskí učenci, všetci s blízkajúcimi lepkami, ako je moja. A bolo tam asi 100 adventistov, ktorí prišli v piatok po obede vypočuť si adventistického chlapca. Ja som vyrastal medzi nimi a tak ma volali adventistický chlapec. Ako budem obhajovať sobotnú pravdu pred takým distinguovaným tímom vatikánskych učencov? Dostal som na to jednu hodinu. Sedel som na hlavnom podlaží za malým stolom a mal som jednu hodinu na to, aby som podal zhrnutie metodológie a záver môjho výskumu. A počas tejto hodiny som vysvetlil nie len to, čo som našiel v ich archívoch, ale keď som došiel k záveru, vyjadril som vrúcnú výzvu k znovu objaveniu soboty a k oživeniu kvality kresťanského života miliónov ľudí po celom svete. Prial by som si, aby ste tam boli. Garantujem vám, že by to bola pre vás nezabudnutelná skúsenosť počuť môjho profesora Vincenza Monachina, toho, ktorý viedol dizertačnú prácu Mosnu, o ktorej som hovoril pred chvíľou, a toho, ktorý viedol aj moju dizertáciu. Fakticky on napísal predslov k obom týmto dizertačným prácam. A viete, čo povedal? Potom, čo som strávil 2 roky s mojim bývalým študentom Koradom Mosnom,
Myslel som, že sme dospeli ku konečnému záveru o apoštolskom pôvode nedele. Ale potom, čo som strávil ďalšie 2 roky so samom Bakiokim, musím vám dnes vyznať, že som zmenil názor. Uvedomil som si, že svetenie nedele je poapoštolský fenomén. To bola sladká hudba pre moje ucho. Počuť môjho profesora, že zmenil názor. A ak viete niečo o komunite učencov, viete, že ak učenec vyvinie nejakú tézu, veľmi ťažko od nej odstupuje. Väčšinou sa za ňu bije až do horkého konca. A viete, na konci povedal, po tom všetkom, čo sám povedal a urobil o sobote, ostáva nám už len jedna vec. A ja rozmýšľam, čo to bude? Nejaká exkomunikácia? Teraz nám ostáva už len jedna vec, a to popriať Samovi peknú svetú sobotu odpočinku. Mamma mia. A ja som bol pripravený pozvať svojho profesora, aby sa ku mne pripojil pri špeciálnom slávení soboty. O niekoľko dní neskôr som sa dozvedel, že samotný pápež Pavol VI mi udelil zlatú medailu za získanie akademického ocenenia Summa Cum Laude. Je to veľmi pekná medaila. Priniesol som so sebou aj originál. Je to pekný kus zlata o hodnote asi $3,000. A myslím, že je vždy dobré mať kúsok zlata na horšie časy, nemyslíte? Na prednej strane je podobizeň pápeža a na zadnej strane je, ako vidíte, pastier, baránok, stádo a Nový Jeruzalém, čo vyobrazuje pápeža ako veľkého pastiera stáda, ktoré vedie do Božieho mesta. Milí spoluveriaci a priatelia, ja sa dívam na túto zlatú medailu nie ako na osobný triumf, ale ako na víťazstvo pravdy. Víťazstvo nášho dnešného poslania, hlásať dobrú správu o sobote, nášmu okoliu a spoločnosti. Viete, mnohí ľudia ma podozrievajú. Nechápu, ako som len mohol získať zlatú medailu od pápeža za výskum, ktorý obhajuje sobotu. Viete, odpoveď je pomerne jednoduchá. Viete ako? Totiž všetko, čo som pri mojom výskume urobil, dokazuje, že historická katolická pozícia je absolútne presná. Čo oni tvrdili historicky? Že zmenili sobotu na nedeľu. A ja som len našiel dokumenty, pápežské dekrety, ktoré ukazujú, ako to urobili. Chápete? A z pohľadu môjho profesora, aj keby sa zmena neuskutočnila, z iného pohľadu dokazuje autoritu pápeža nielen zmeniť sobotu na nedeľu, ale ustanovovať mnohé iné sviatky v katolíckom kalendári. To je podľa nich súčasť pápežskej autority. A teda v podstate dôvod, prečo som dostal toto ocenenie za Summa Cum Laude, je, že som prezentoval presvedčivé dokumentárne dôkazy, ktoré ukazujú, ako pápežstvo zmenilo sobotu na nedeľu. Potom som dostal aj špeciálny diplom. Viete, prečo špeciálny? Lebo som odmietol prijať prvý diplom. Keď som sa na prvý diplom pozrel, čo bol malý kus papiera, v úvodnom výroku som zbadal vyjadrenie, že som podpísal katolické vyznanie viery, čo nebola pravda. Ja som bol sprostený tohto záväzku. Dali mi výnimku, aby som nemusel podpísať katolické vyznanie viery a navštevovať duchovné cvičenia. Ale keď som sa pozrel na ten diplom, bolo tam napísané Samuele Bakioki subscribe professione fede cattolica. A tak som povedal, toto nemôže byť môj diplom. Ja som nikdy nepodpísal katolické kredo. Ale vraj diplom je pre každého rovnaký. My sme tam len dopísali tvoje meno. Ale ja na to, pre mňa nemôže byť rovnaký, keď pôjdem späť do Ameriky a zavesím si diplom na stenu, čo si ľudia pomyslia. Neboj sa, veď diplom je v latinčine. Američania nerozumejú latinsky. Im to bude jedno. Ale ja som povedal nie, ja nie som ochotný urobiť kompromis. A tak dali úlohu vatikánskému pisárovi, aby pripravil tento nádherný diplom. Je oveľa krajší než ten štandardný, ktorý dávajú každému. Nie je pekný? Je napísaný na pergamen, je písaný rukou a ručne zdobený, vydaný v mene a autorite pápeža Pavla VI. A podpísaný ďalšími vatikánskymi autoritami. A priatelia, chcem vám povedať, alebo ešte chvíľu, keď som dostal tento diplom a špeciálnu zlatú mincu, spomenul som si na otcové slova, ako mi hovoril. Stoj si za tým, čo vieš, že je správne, čo je Božia pravda. Boh poctí tvoju oddanosť. Tiež som dostal zvláštne akademické insignie. Niektorí ste možno videli, keď som to párkrát mal na sebe. Myslím, že som to mal asi 4-krát počas 26 rokov, čo som učil na Andrews. Nerad si to dávam na seba, cítim sa veľmi nepríjemne, pretože vyzerám ako biskup. Už kvôli všetkým negatívnym reakciám na môj výskum, Pontifikálna Gregoriánska univerzita urobila 3 kroky. Poprvé, zabavili moju knihu o
od soboty k nedeli. Ja som to už cítil dopredu, že k tomu dôjde, a tak som zašiel do Ríma a vyjednal som, že odkúpim copyright a zaplatil som $5,000 ako kompenzáciu za ich náklady na sadbu a vydanie mojej dizertácie. A som rád, že som to urobil, pretože inak by som ju nemohol tlačiť. Dnes všetky katolické inštitúcie, ako Univerzita Notre Dame, si objednávajú každý rok 25 vytlačkov pre ich predmet ranokresťanskej liturgie. Všetky katolické univerzity si musia knihu objednať u mňa, pretože Vatikán im povie, že už ju nemá k dispozícii. Po druhé, môj profesor dostal pokyn, aby sa so mnou nikdy nekontaktoval. To bol pokyn od generála jezuitského rádu. A po tretie, dvere univerzity sa zavreli pre nekatolíkov. Ja som bol prvý a posledný nekatolík, ktorého prijali. Keď som bol v Ríme minulé leto, tamojší kazateľ mi povedal: Samuele, ty si to všetkým pokazil. Nikto tam už nemôže. Nuž, na záver by som chcel vyjadriť vďačnosť Bohu z dvoch dôvodov. Poprvé za vedenie jeho prozreteľnosti v mojom živote. Určite každý z vás v živote zažil Božie vedenie. A rád by som počul aj váš príbeh, pretože som si istý, že mnohí máte pekné skúsenosti o tom, ako vás Pán vyviedol z temnoty do svojho predivného svetla. A po druhé, tiež by som chcel Bohu poďakovať, že ma priviedol k plnšiemu pochopeniu soboty. Keď som vstupoval na Vatikánsku univerzitu, rozmýšľal som o sobote hlavne ako o prikázaní a povinnosti, ako o niečom, čo musíme zachovávať, aby sme boli spasení. Ale keď som tam študoval a skúmal tie staroveké dokumenty, uvedomil som si, že pre Boží ľud vo vtedajšej dobe sobota nebola odsudzujúca požiadavka, ale Božie pozvanie, ktoré je nám ponúkané každý týždeň, aby sme sa oslobodili a boli k dispozícii pre Boha. A to je moja vrúcna nádej a modlitba pre každého z nás dnes, aby sobota pre nás bola našou láskavou odpoveďou na pozvanie nášho Spasiteľa, ktoré nám dáva každý týždeň, aby sme prišli k nemu a našli v ňom odpočinutie. Kež by sa sobota pre nás stala dňom, kedy zažijeme zvláštnym spôsobom prítomnosť, pokoj a Božie odpočinutie v našich životoch. To je moja modlitba pre každého z nás dnes večer. Skloňme sa k modlitbe. Bože, ďakujeme Ti za dar soboty, za deň, v ktorý nás pozývaš, aby sme sa priblížili k Tebe a jeden k druhému. Kež by sme v Tvoj sobotný deň a skrze neho zvláštnym spôsobom zakúsili Tvoju prítomnosť, Tvoj pokoj a Tvoje odpočinutie v našich životoch. O to ťa prosíme v mene Pána Ježiša. Amen. In the name of Jesus. Amen.